páni, dobrý večer. Toto je večer meditačnej hudby. Práca, ktorú teraz zahráme, obstará títo dve vynikajúci muži. Gitary, programovanie, pán Ivan Tomovič. Sa páči. Tibetské rituálne nástroje, šrutý box a všetko ostatné, sviečky, voňavé tyčinky. Na živom svete, pán Juraj Turče. Budeme hrať jednu vec, ktorá pozostáva zo šiestich častí. Tieto časti sa nazývajú Valhalla, Midgard, Hell, Omen, Ivan a Wu Wei. A zároveň by som veľmi pekne poďakoval Fondu na podporu umenia, ktorý umožnil vznik tejto nahrávky. Bez nich by sa nič z tohoto nemohlo uskutočniť. Ďakujem. A zároveň ďakujem samozrejme podniku, ďakujem Šupšupu, ďakujem Saške, ďakujem Šaňovi, že nám tu nechali čas a priestor na prácu. Díky.
Thank you.
Ďakujem.